Čaute ľudia, moje meno je David a vítajte pri tomto videjku. Toto videjku bude tutoriál na novú vecičku, ktorú do hry pridal alebo vytvoril Banana Gaming, čo je youtuber, ktorého máte v popise videa a aj video, ktorým som sa inšpiroval alebo v úvodzovka skopiroval, máte tiež v popisku videa, lenže on toto videjko natočil po anglicky a väčšina tých československých hráčov nepozerá tých zahraničných youtuberov, pretože im nerozumie, väčšina hovorím, nie všetci. Takže som sa rozhodol, že by som to mohol natočiť po slovensky a možno niektorí si myslia, že ani ja nehovorím po slovensky, že hovorím po maďarsky, no to nevadí. Dúfam, že si niečo z tohto videa odnesiete a že vám nejako pomôže. Takže toto videjko som nazval tabuľky. O čo v tomto videjku pôjde? Takže tento vlastne youtuber pridal do hry také pomocné tabuľky, ktoré pomáhajú ako v tréningu, tak aj v kompetitívnom hraní. A my si ich teraz ukážeme. V prvej časti videa si ukážeme, že ako tie tabuľky, alebo respektíve čím sa tieto tabuľky zaoberajú, ako majú funkciu. A v druhej časti videa si ukážeme, ako ich pridať do hry. Takže máme tu prvú časť videa a to je teda vysvetlenie, aké majú funkcie. Takže máme tu X-ko, čo je teda klávesnica, kde máte spíš tréning menu. Tam máte nastavené napríklad no clip, to keď si dáte jednotku, tak vidíte, že môžete takto lietať. Keď si dáte X a 1, tak to znova vypnete. Easy. Máme tu ďalší, ale to je napríklad God Mode, čo vám zapne teda nesmrteľnosť, takže máte teraz nesmrteľnosť momentálne a môže do vás hitovať aj neviem kto. Takže máme teda ten God Mode. Ďalej tu máme napríklad Restart Game, to nejdem dávať radšej. Máme tu potom Impacty, to znamená, že vy keď takto strieľate, tak vám ukazuje proste tie guľky, do ktorých ste teda strelili, môžete dierovať aj ponad niečo napríklad, vidíte, takže máte to spíš na ten tréning. Keď by ste to chceli vypnúť, tak stačí dať 5. A najužitočnejším príkazom vlastne z celej tejto tabuľky je vlastne ten tréning, ktorý vám nastaví automaticky 60 minút. To je dobre pre youtuberov a tak. Takže vlastne keď vy, predtým ako ste mali tieto tabuľky, tak ste sa možno strali aj pol hodinu, môžete to mať nabindované daktory, ale možno nie, že ste nastavovali tie tréningy pre natáčanie. Teraz stačí, keď dáte X8 a máte to. Takže tak. Dobre, toto bola klávesa X. Máme tu ďalšiu klávesu a to je C-čko. Táto tabuľka sa zaoberá spíš funkciami, ktoré súvisia v kompetitívke, keď nemáte mikrák, takže môžete sa dohovoriť s vašim tímom, toto nie je nič moc výnimočné. A posledná je klávesa X na československej klávesnici, takže si ju zapneme. A toto máme spíš bod menu, kde sa pridávajú, kikujú a boty a tak podobne. Takže my si pridáme CT bota, takže počkajte momentálne. Teroristi vyhrali, čím to asi môže byť, dáme si takto a pridáme si jednoho CT bota. Dobre, máme CT bota pridaného a teraz musíme nájsť. Dá sa samozrejme, keď si dáte Y, tak si môžete sem položiť, takže vidíte momentálne sem, ale dá sa samozrejme ešte aj takto, že sa stopne a nič nebude robiť, takže vy vlastne môžete ísť na nejaké určité mesto a môžete sa proste s ním hrať a určite chápete. Takže tak. Dobre, takže toto bolo z tej prvej časti všetko, teraz si ukážeme, ako vlastne vložiť tieto funkcie alebo tie tabuľky do hry. OK, tak sme na stránke Banana Gaming TV, ktorú máte v popise videa a ako náhle sa tu dostate, tak vlastne budete takto v tomto menu, zídete si dole a dáte download here. Sice nemusím ani točiť toto video, pretože tuto máte všetko podrobne vysvetlené, ale ja vám to ukážem ako presne na to. Takže keď budete mať tento súbor stiahnutý, tak si ho vlastne nájdete pre vzatých súboroch, pôjdete do Steamu, dáte hry, nájdete si vlastnosti, dáte mysni soubory, prochádzať mysni soubory, načíta sa vám vlastne CSGO, dáte CSGO, dáte Resource, ja toto musím nájsť, dáte UI a predtým ako si vlastne nahradíte ten radio panel, tak by som vám doporučoval si zálohovať ten predošlý, pretože ak sa vám niečo pokazí, tak musíte potom preinštalovať celé CSGO a to není moc príjemné. Takže vlastne si to zálohujete, potom to tam len vložíte, kopírovať a proste nahradíte to tým súborom a máte to, stačí potom iba resetnúť Steam a CS-ko a voila, máte to v tom CS-ku. Takže tak, toto je bolo z tohto videa všetko, dúfam, že sa vám videjko páčilo, že som vám nejako pomohol. Ja sa zatiaľ s vami učím, určite mi zanechajte prosím vás like, budem naozaj strašne moc rád a šťastné a veselé, keď sú tie sviatky. Ďakujem, čaute.